Šiltovka s vlastným logom je dnes fenomén pre propagáciu značky alebo firmy. Sú obľúbené nielen ako ochrana pred slnkom, ale aj ako módny doplnok. Logo na šiltovke neprihľadne nikto, bez ohľadu, či je to pri práci alebo pri oddychu. Len u nás môžete mať šiltovku s vlastným logom alebo textom len za 5,90 bez DPH s rýchlou výrobou a doručením. Proces je jednoduchý. Kliknite a zadajte požadovaný počet kusov. Pošleme vám link na zaslanie vášho loga alebo textu. Pripravíme vizualizáciu, ako bude šiltovka vyzerať. Všetko je nezáväzné a až po odsúhlasení finálnej ponuky vám šiltovky vyrobíme a doručíme. Ale pokiaľ sa po kliknutí rozhodnete pre okamžitú objednávku na našom e-shope, budete vybavení prednostne. Nepremeškajte túto príležitosť. Kliknite teraz a získajte štýlové šiltovky s vašim logom za skvelú cenu. Tešíme sa na vás.